deska Sexy vyšla v loňském roce a zpěvačce Tyně přinesla kromě jiného i titulu slovenské slavice. Si sám a Dominika Šuláková. Keby som tak mohla vrátiť ten čas, nedala by som ti nádej len nás. Sám často vravievaš, čo má prísť, príde. Nemôžem za to, život za mňa to píše. Prvé tri roky s tebou to bola láska, ďalšie tri potom som už nebola šťastná. V tom čase zjavil sa niekto a spálil aj to posledné, na čo sme sa tu hrali. Stretla som ho, tak ťa prosím, ver mi. Nebol to plán, tiež chcel byť verný. Deje sa to, čo tak ťažko píšem, dnes sa priznávam. Si sám, lebo mám muža, s ktorým zmysel to má. Si sám, lebo mám život, ktorý zmysel mi dá. Už mám to, čo dlhé roky hľadám. Si sám, daj mi silu, lebo ostávaš sám. Chýbam ti, občas chýbaš mi. Už to nie je to, na čom záleží. Až som nosný, ťažko sa ti spí. Cítim trápenie, že sa v noci chvieš. Už to nie sme my, vzťah úprimný. Si len minulosť, odpúsť, ak máš dosť. Život ma potrestá, že som ťa zavrhla. Som takto šťastná. Si sám, lebo mám život, ktorý zmysel mi dá. Ďakujem strašne moc. Strašne moc vám. Nemá za čo. Nemá za čo, pretože to bolo zaslúžené. Ja nemám slov, jak by som to v superlatívach mohol opísať, toto, čo som teraz počul a videl, pretože bolo tam emócia, bol tam kvalitný spev, perfektná farba, technika, proste toľko veľa vecí, ktoré na mňa pôsobilo, ktoré fakt som si užíval. Toto číslo patrilo medzi podľa mňa najlepšie, čo tu zatiaľ dneska večer bolo a... Keďže veľmi dobre poznám Tinku a počul som aj ten single, keď vychádzal, takže o to viacej som to počúval, že jak si s tým poradíš, tak myslím si, že Tina určite sa prikloní ku mne, že to bolo veľmi kvalitne odspievané. Ďakujem. Tomu ver. Ja sa mi nejdem robiť kusárku. Já jak pozoruju dneska celou soutěž od začátku, tak jsem si všiml, že není to jenom soutěž o velkých hlasech, ale i o dlouhých vlasech. Koukám, protože všechny dámy z ničeho nic narostly. Michale, mohli bychom se zeptat, že mi nám jak taky... Jak to dělají, no. Tady. Ne, já na tobě oceňuji jednu věc, že jsi dokázala skrotit tu svoji neskrotnou energii, kterou máš a kterou rozdáváš tady všem, protože jsi udělala přesně to, že ty jsi tu energii rozdala, ale ani si se skoro nehnula. A to je strašně důležitý pro zpěváka. Notabene, zaspívala jsi to excelentně. Gratuluju. Děkujeme. Strašně.
No Domčo, co já k tomu můžu říct? Já možná nebudu mluvit teď k tobě, ale k Týně. Týno, nepředčilo to originál tak trochu dneska? To fakt. Já idem tam, lebo potrebujem ísť do konfrontácií. Prostě není co řešit. Skvělý výkon, kvalitní, velmi výborně, stále rosteš. Skvělý. Ďakujem. Ja len zhrniem, Dominika, som strašne rada, že si nesklamala, zaspievala si to, nechcem byť vulgárna, ale existuje na to také dokonalé spojenie slovné, výstižné, takže presne tak si to zaspievala. A to začína na P? Řekni ho, pop. Ja poviem prvé a ty povieš druhé. Ne, tak. Jasné. A ináč teda, budeš už ticho? No to smete doma potom. Proste som na teba pyšná. Ďakujem strašne moc. A ja som na vás pyšná, ste úplne super. A ja ďakujem tiež. A ja chcem veľmi pekne poďakovať samozrejme Dominika. Veľmi sa ma potešila. Bola som dojatá, pre mňa to strašne veľa znamená, keď počuje niekoho cudzieho spievať moju pesničku, lebo to znamená, že asi sa páči. A mne vyšla aj slza, no tak tu venujem tebe, samozrejme. Ďakujem. Dobrý výber pesničky. Že inak. Kto ti to poradil? Ja som si to poradila. To som hrozne rada. A myslím, že táto pesnička má viacero prvenstiev, ako už bolo povedané, tak je to prvýkrát v histórii, kedy zaznela pesnička od moderátora súťaži Hlas Československa. A dokonca, to je úplná svetová premiéra, pretože pesničku si sám si poprvýkrát v televízii naživo zaspievala ty. Ja som ju predtým v živote nespievala v televízii, takže ja mám pre teba niečo za to, že si to zaslúžiš určite, aj za ten výkon, aj za to, že si ma potúpila samozrejme, verejne. A ja ti nesiem mojho Slávika a chcem, aby si ho nechala aspoň týždeň a nech ti priniesie šťastie a potom, keby nie, tak ho rozbi. A ja dúfam, že ti priniesie veľa šťastia. Uchovaj ho, dávaj na ňo pozor. Také veci miznú, také veci miznú. Nie, nie, to si nechaj. Na Slovensko si to môžeš zobrať. Ale dávaj na to pozor. Tak poďme na to SMS-kové číslo. Dámy a páni, to bola Dominika Šuláková s krásnou piesňou. Jej SMS-kové číslo je Hlas Medzera 19 na číslo 906 06 13. A pozor, na konci hlasu vyžrebujeme dvoch výhercov, jedného z Česka a druhého zo Slovenska, ktorí od cestovnej kancelárie Blue Style získajú zájazdy v celkovej hodnote 200 000 eur. Dovolenku budú tráviť na najkrajšom mieste Maroka v Agadire, kam Blue Style lieta. No a je na čase si dať pauzu, ale hneď sa potom uvidíme. Vráťte sa. Čau.